No byt som chcel dať do prenajmu a nevedel som, cez akú realitnú agentúru mám ísť. A zrazu som videl v ičku reklamu, že prenájom bytu, lebo vtedy to ešte nebolo také, že realitky ponúkajú prenájom bytov. Ja som zavolal na ten inzerát, áno, začíname s tým, dokonca som bol aj prvý prenajímateľ bytov. Že nebol problém žiadny, hneď na druhý deň prišli na obliadku, pofotili, zrobili video záznam, hodili to na internet a hľadali sa záujemcovia. Asi po týždni my voláme, že majú záujemcov, klientov, ktorí asi 5 pozisťovali, či sú zamestnaní, či majú peniaze. To nebol žiadny problém, s tým všetkými predstavila a tým pádom sa išlo na obliadku. No a jak všetci si obliadli byt, potom som si ja vybral, ktorý tam vyšiel. Dohodli sme sa na určitý deň, ktorý byt odovzdávame. Ten deň sme sa aj stretli presne na čas, spísali sa energie, elektrika, plyn, všetko, voda. Tým pádom sa odovzdali kľúče a všetko bolo vybavené. Mal som taký problém, že nájomníčka prvá, ktorá prišla do nájmu, robila sa polročná zmluva a po 4 mesiacoch odišla. Nevznikli náklady, tak tým pádom realitná kancelária musela hľadať druhého. Našli mi druhého, ale bez doplatku. Potom sme sa rozhodli ísť do väčšieho bytu. Narodilo sa nám babetko, tak malý byt bol, tak sme sa rozhodli ísť do väčšieho. Tak sme riešili to cez jeho pečko, aby nám sa ňalo nejaký bytik a hlavne sme potrebovali predať ten, čo sme prenajali byt. Tak tiež sa zrobili obliadky, videá, všetko zavesili na internet a hľadalo sa. Zo začiatku bol problém, lebo potrebovali sme väčšiu sumu, ktorú sme chceli, ktorú nám trebalo. Doporučili mi, aby som trošku znížil cenu, takže sme znížili cenu a hneď sa našli záujemcovia, ktorí prišli, popozerali. Dokonca video aj fotky boli zrobené tak, že jeden záujemca, ktorý aj kúpil ten byt, tak vôbec nechcel ani vidieť ten byt. Stačilo mu fotky, video, podpísal zmluvu rovno v EOP Reality a hneď ho bere, takže nepotreboval ani vidieť. Ale nakoniec musel ísť. EOP sa dohodlo s novým majiteľom, že my musíme zháňať trojizbový byt. Že či súhlasí s podmienkami, že máme na to 2 mesiace. Majiteľ súhlasil, všetky sa vyplatilo. Tým pádom sme ešte tých ďalšie 2 mesiace platili všetko. EOP všetky papiere s ním spravili, zmluvy, všetko. A tým pádom nikdy do toho by som nešiel sám. Už som sa 5-krát sťahoval, už v 5. byte bývam. Určite by som 2 razy som išiel do toho sám a nikdy viac, radšej realitné kancelária EOP, ktorú zaplatíme si a máme bez problémov. No viac stresu bolo, keď som to sám vybavoval. Od bytového družstva, od notára, od matriky, všetko trebalo vyvolovať. Elektrika, všetko. A tak či na elektrárne sme sa dohodli. Na čas určite som bol objednaný. Prišli sme aj s realitným maklérom EOP, ktorý prišiel do elektrárne a všetko spísané bolo presne na čas, na hodinu, na deň. No určite by som povedal, aké sú v tom problémy. No poviem, jeden deň čo treba kataster, druhý deň bytové družstvo alebo pod nejakou správcovskou spoločnosťou, to je plus banka, hypotéky a keby si to spočítal na také 2 týždne roboty, a určite už by nešiel do toho a určite by som odporúčil EOPčko, lebo žiadny problém som nemal, všetko bolo vybavené na čas, na dátum, žiadne problémy neboli.